Matica slovenská za slovenskosť. Matica zveľaďovala naše školy, založila múzeum, časopisy, divadelnú prehliadku pre deti a dospelých. Z jej iniciatívy sa v Petrovci postavil internát, pestuje mladé talenty, zvyky a tradície, podstatne ovplyvňuje kultúrny život na našich dedinách a má na to, aby tak robila aj v budúcnosti. Slováci očias prvého predsedu doktora Janka Bulíka boli, sú a budú so svojou maticou. Matičiari to sme všetci my. Spolkári, poľnohospodári, domáce, remeselníci, robotníci, ale aj doktori vied, farári, učitelia, inžinieri, umelci, študenti. Matičná listina, šťastné spojenie skúseností starších a energie, dôvtipu a ambície mladých. Hovorme po slovensky, aby nám aj v Európskej únii rozumeli. Národa roľa dedičná nepotrebuje gazdov, ale pracovníkov. Matica ich mala a má. Hlasujte za listinu číslo 2.